Krása a vitalita vlasov v zime začína od nôh. Zima je spojená s chladom, ktorý je hlavným a vonkajším škodlivým činiteľom v tomto období. Chlad môže preniknúť do tela a oslabiť energiu obličiek. Kvalita vlasov je v tradičnej čínskej medicíne priamo spojená so zdravím. Obličky sú považované za koreň života a zdroj základnej esencie Ying. Ying je životnou energiou, ktorá vyživuje vlasy, kosti, zuby a celé telo. Ak je oslabená energia obličiek, spôsobuje poprvé stratu hustoty a rednutia vlasov. Vlasové folikuly nemajú dostatok živín, čo vedie k rednutiu a strate objemu. Po druhé, predčasné šedivenie. Môže urýchliť proces šedivenia, pretože Ying, esenciálna energia, je spojená s farbou vlasov. Vlasy môžu strátiť pigment. Po tretie, suchosť a krehkosť vlasov. Energia obličiek ovplyvňuje rovnováhu tekutín v tele, môže viesť k suchým a krehkým vlasom, pretože vlasy nedostávajú dostatok hydratácie. Po štvrté, spomalený rast vlasov. Keď energia obličiek nie je dostatočne silná, môže sa spomaliť schopnosť tela regenerovať a podporovať rast vlasov. Tento problém sa často spája so starnutím. Po piate, emócie a stres. Obličky sú spojené s emóciou strachu. Chronický strach alebo úzkosť môžu poškodiť obličky, čo sa prejavuje nielen na celkovej vitalite, ale aj na kvalite vlasov. Ženy často zažívajú stresujúce obdobie v menopáze, čo môže priamo ovplyvniť ich obličky a vlasy. Ďakujem vám za pozornosť. Pre viac zaujímavých informácií ohľadom vlasov môžete ma sledovať na YouTube kanále pod názvom Vlasy plné života.